Pretože by človek nemôže v kľude nafrištikovať. Zbuta by vás žala paskudy otravné. Čo je? Neotvárate? Veď až od 10. máme otvorené. Veď už je 10:02, už ide na 10:30. Joj, tak pardon, nech sa páči, poďte ďalej, mladý muž. Ako vám pomôžem, čo by ste potrebovali? Potreboval by som poukaz do kúpeľov, lebo s kolenom mám veľký problém. Ale ja som myslel, ako vám pomôžem tu v obchode s nejakou bundou alebo tak. Ja tak možno nejakú bundu pre mňa. Taká to by pre vás bola. Táto je pekná, ale koľko stojí? A 79. Toto je veľa pre mňa. Max 25, 20, 25. Ty skutočne jeden borel som si neotvoriť dvere. Možno by sme niečo mali. Túto keby ste skúsili? Kúsok je malá asi. No keď sa vyperie na 30 stupňoch pri 1000 otáčkach a pridáte trošku sody bikarbóny, tak ona sa roztiahne, to mám odskúšané už. Super, zoberiem, ale keby bola malá, tak môžem prísť vrátiť? Skúšiš z ňou tu vráciť stacieho triska mohla utiť dylinokár. Samozrejme, jasná vec. Veľmi pekne vám ďakujem. Ja vám ďakujem, že ste prišli.